Kašputovci, Kašputovci sú tu. My chceme vidieť ich, nie nás. Dobré ránko, ahojte. Toto je tam prvná rodinka, ahojte. Dobré ráno. Neveríme, že sa to fakt podarilo, že sme tu všetci piati komplet. Úplne je taký spachto, že on ešte spí o tomto čase. Takže narúbená si to hovorila. Áno, narúbenka, nie, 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 Maj. Tak my sme teraz na našom turné krásnom, máme 20 koncertov. A som sa povedať, že pred sebou, ale nie, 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 už máme 14. koncert za sebou. A klopem a ďakujem tuto hore pán Božkovi, že sme v plnom zdraví a v takom nasadení proste spievame v každom meste, tešíme sa, ladíme ľudí, ladíme seba. A chodíte celá rodina, vieme, že aj deťurence chceli s tebou vystupovať. No dobré, ale vy ste potom museli kvôli tomu obetovať veľa vecí a podstúpiť také, že ste si museli ukončiť tie, čo decka ešte teraz dokončujú v škole, rôzne písomky, testy a tak ďalej, tak vy ste to museli v predstihu, aby ste mohli s mamou na koncerty. Áno, tak sme to spravili v novembri ešte, ano. Tak ten pol rok. A teraz už vlastne môžeme chodiť na ten turné celý čas. A dalo sa to? Vieš, že ukončí to skôr predsa len, vieš, musíš vtesnať veci rýchlo do krátkeho časového úseku, hej? Hej, ale museli ste zamakať, čo? Áno, bolo to ťažké, ale podarilo sa. Mama má šedivé vlasy zakomponované tuto. Mama, čo mama? Ale však oni museli to zvládnuť všetko. September, oktober, november, všetky testy a všetky projekty a všetko, aby to bolo správne. No dobre, zaujal, to No, možno ani nie, ale... A nemala som na výber. No, ja som strašne chcela ísť na to turné, tak som si povedala, že tak keď to dá. No a teraz ako si to užívame, že sme všetci spolu. Ja som taká pokojnejšia, kľudnejšia, že sa máme. To je fantastický pocit. Máte za sebou parádny koncert. Koncerty, samozrejme, tie boli všetky parádne, ale čo sa nám dostalo do uší aj preto, že naši kolegovia, mnohí tam boli, napríklad Vratko s Aničkou tam tancoval, tak to bol ten bratislavský koncert 8.12. na moje narodeniny, ale v ten deň oslavoval pre vás dôležitý človek, Majky Nocino. Áno, to je... Vlastne ono, tak tie koncerty začali. Ja som si je priniesla sem, pozrite, takýto spevníček, už to vyzerá tak trošku šalatovo, má už svoj vek. Volá sa Svetlo v tmách a tuto, pozrite sa, to je spevníček môjho ocka, ktorý 8.12. na tom bratislavskom koncerte oslavoval 70 rokov a ja tieto jeho pesničky spievam už 30 rokov. Mm-hmm. Konkrétne aj toto nájdete na strane, myslím, 45-46 vianočné, ktoré už poznajú aj naši sledovatelia a fanúšikovia, ktorí chodia na koncerty. Do noci tichej, štedrý večer, Vianoce krásne sú, spieva to celá sála. A teraz 8. decembra tu v Bratislave v Stars Auditoriu sme vlastne mohli oslaviť jeho 70-ku. A ja som mu povedala, že oci, že asi ani to happy birthday tak nezaváži, ako keď budeme všetci spievať ten štedrý večer. Včera, alebo Vianoce krásne sú, do noci tiché. A spievate si potom ináč aj na Vianoce, alebo tam už radšej bez spevu? Veď toho som akurát, ja to aj hovorím vlastne počas vianočných koncertov, že ak môj manžel ešte má náladu chytiť gitaru 24. po 20 koncertoch, tak je to naozaj taký krásny pocit, ale hlavne pre mňa, keď chytíš ty tú gitaru. Naozaj, a to aj hovorím na tých koncertoch. Doma. Že je to taký krásny pocit proste také jednoty, že sa snažíme budovať ten vzťah, budovať rodinu a že teda nezostáva to len na koncertoch, ale ešte aj teda doma, že sa premôžeš a chytíš a spievame si. No a tuto vy máte jednu veľmi peknú tradíciu. Vždy na Mikuláša dáte von niečo pekné, čo teší vašich fanúšikov aj na sociálnych sieťach. Inak tomu nebolo ani tentokrát však. Áno, áno, ale minulý rok sme nemali, lebo boli choroby, boli chorí. Ja som dokonca aj minulý rok bola, že na hoteloch. Minulý rok bol veľmi šialený v rámci nášho turné. Detka boli doma, ja som bola na hoteli, ty si zachraňoval tam, s teplomermi si behal doma, akože šialené. A toto takže... bola tretia Mikulášska. Áno, takže áno. Teraz sa to podarilo a tretia Mikulášska. Takže od Rubenkovho narodenia sme to začali takúto maličkú tradíciu a myslím, že to veľmi teší ľudí. Čo je dôležitejšie, ako robiť si radosť, to je akože najviac. Presne tak, ale teraz otázka znie a úprimne, hej, lebo ono to chce nejakú energiu a potrebuje mať človek náladu a všetko, hej, potrebujete sa nejak tak dať dokopy a že či to zvládate s tým úsmevom počas celého toho točenia a celej tej tvorby, alebo je tam aj nejaká nervozita niekedy prítomná a vidíme už len to také pekné na konci. Tak ako to je? Ja to ešte okomentujem. Vy vyzeráte veľmi dokonalo. Hej. Pekní ľudia, šťastná rodinka. Všetko.
ideálny. Chceme počuť aj niečo, že niečo tam predsa len... Je tam nejaká chybička krásy sem ale tam. Ale tak, no. Že ten dokonalý život v podstate je krásny v tých nedokonalostiach. Takže ja... Ešte aj toto ty vieš pekne povedať. Nie. To je, ale vieš. Ale veď viete, koľko vecí sa kazí? Veď povedaj ty, čo tu bude iba ja. Povedz ja niečo. Ja aj na turné, no tak to... Ale aj bežne vo vašom živote. Na turné riešime milión technických problémov. Každý koncert pomaly niečo sa nové pokazí, takže to tam hasíme tesne predtým. Ale ako v normálnom živote... Ale klavír mi prestal hrať napríklad 2 hodiny pred koncertom. Áno, takže kapela rýchlo museli sa zmobilizovať. Volali sme kamarátom, muzikantom, kto mi vie požičať klavír napríklad. Viete si to predstaviť, že 2 hodiny pred koncertom? Takže ono sú to také veci. A doma? Dobre, štrajkuje technika. A kto z vás štrajkuje najčastejšie? Hej? Že mne sa nechce. Dobre, tak to treba asi povedať inak. Že my sme sa možno že hľadali prvých 7 rokov, kým sme našli taký ten systém nejakého fungovania. Lebo ono to nie je jednoduché, že byť aj doma vlastne spolu a byť aj v práci spolu. Čo znamená, že 24 hodín denne sme spolu. Lenže človek si ako keby nastaví takú tú cestu. Počkej, nepočula som teraz čase. Len tak pekne prikývovali poslušne. Človek si vlastne musí to nejako nastaviť. A my to tak aj ako keby hovoríme aj na tých koncertoch, že aj keď sa vám to zdá ľudia, že všetko také dokonale, že nasledujete na sociálnych sieťach, že stále usmiatí, že my sme si tiež prešli svojimi výzvami a prekážkami a že vlastne to je každého jedného človeka nie je život, že vlastne ako by sme veľmi podobní len na tom i na tých iných miestach. Je to o nastavení, každý. Je to aj o tom, ako máte napísané na tričkách. Viem, že to je tvoj nový merch. Vianoce sú v nás, ano. Lebo naozaj je to tak, je to o nás, ano. Je to v nás. Ako si decka vychutnávajú také koncerty a to, že môžu byť s mamou na jednom pódiu? Aké to je? No, ja som hlavne veľmi vďačný za to, že tam môžem byť, lebo mňa to strašne baví a je to úplne super tak proste hrať aj s rodinou v podstate na tom jednom pódiu, áno. A hlavne ty musíš mať hrozne veľa faniniek potom. Že čím to odháňaš potom, ako to odháňaš? No. Či dá sa to zatiaľ zvládnuť? Ako je to? Zatiaľ áno. Aj. Ale je tam super nálada, spievame so zborom Radosť z Osenca, 12 koncertov, takže tam je taká partia v backstage, tancujú, dancujú, však je to úplne úžasné. Áno, ale ja som veľmi rada, že maminka mi dala takú úlohu, že môžem otvárať vlastne celé to turné, každý koncert kvôli tomu začiatku toho. Áno, je to taká nádherná, taká celosvetová modlitba, húli a vlastne Zoinka to celé otvára, je to taká moja mini verzia, ty spíš. A Rubenko, čo robí na koncertoch? Ten bol iba na jednom. U 8.12, keď mal 70 rokov však, tak tam bol a robil tam neplechu však, že? Tak máte to podelené proste. Už sme si mysleli, že tam chytí nejaký gombík, bipne to celé a bude však po koncerte. Takže mali ľudia, mali zábavu a tak sme si mysleli, že aj viacej koncertov s nami absolvuje, ale potom sme si povedali, že stačilo si jedno. Však, on je taká úžasná svojská povaha, on si povie, že on nejde nikam, takže on nás aj učí povedať si, keď áno, áno, nie, nie, však, že? No, však. A ako ty spievaš Vianoce krásne, sú detkovú pesničku? Vianoce, ako krásne. Veľa kamien, no, takže skoro. To úplne pochopiteľné. Neodpustím si tú otázku, jasné. Vy máte tie Vianoce radi, lebo ste spolu, lebo si vychutnávate tú atmosféru, ale my máme radi aj to jedlo. Dnes sme sa o tom rozprávali. Na čo sa najviac tešíš? Na ktorú dobrotu? Zemiakový šalát. Zemiakový šalát. Od maminka či tatino robí? Obidvaja. Dobre, výborné zove. Dobre, čiže rybka, hej. Koláče. Ktorý najviac? Najviac grilažové. Dobre, grilažky. Ja koláče ne. Teda mákovník mám rád. Dobre, a keď nie koláče teda, tak čo? Skôr akože tú rýbu si dám s tým šalátom. Kapusnicu takú, čo máme z Oravy. Kapusnicu nerobíte? Kapusnicu robíme takú od jeho rodiny z Oravy. To je úplne fantastická. S údenou makrelou, tak špeciálne. No, milá rodinka, ďakujeme, že ste medzi nás prišli. Ste fantasticky, priniesli ste peknú energiu. Želáme vám všetko dobre. Nech tie posledné alebo ostatné koncerty ešte dopadnú dobre. Tešíme sa na všetkých. Áno, ešte 6 koncertov máme pred sebou, takže veľmi, veľmi sa tešíme. A potom si to užite, oddychujte spoločne.